Kučera? Keglovič? Keglovič, nič. Litvajová? Čo je? Máte v triede epidémiu, alebo čo je? No. Labancová? Tu. No hurá, konečne Labancová, dobre. Tak. Mikuš? Ďalší, prosím. Prosím vás, môžete odkázať svojim spolužiakom, že sa na nich fakt veľmi teším a hlavne na ich ospravedlnenky. No. Ak niekto nebude chcieť túto prácu snov, tak vám garantujem, že ma budete stretávať celý rok a že si ma nebudete chcieť nahnevať. Takže, Mišiaková. Ja. Okay. Molnár. Molnár. Ja som dneska prečkovo videl Dušana Molnára. A nechceš mi povedať, že to je tvoj otec? A však odpovedz. Aká je otázka? Aha. Aj táto arogancia mi je povedomá. Takže ja predpokladám, že to asi tvoj otec bude. Čo, bol u pána riaditeľa sa za teba prihovoriť? Nie. Nie. Mhm. Vieš, môj zlatý, za to, že si synom slávneho hokejistu, ešte neznamená, že budeš mať nejaké úľavy. To sa tu nerobí. A nebudeš ani automaticky reprezentovať školu. Prepáč. Viete čo, druhá polka triedy má šťastie, prezenčku odkladám. Radšej si zahrám basketbal. To chce byť kapitán? Molnár nič? No tak to som prekvapený. Dobre, štyria. Takže vy dvaja, dobre. A pán Molnár nám zatiaľ povie pravidlá basketbalu. My ale poznáme pravidlá. Naozaj? A tak to mi je ľúto, ale ja už som to pánu Molnárovi slúbil. Nech sa predvedie, prosím. A nech sa páči.